A že s anorexiou a bulimiou si vie poradiť aj homeopatia, tak na to nám už odpovie Viera Golská, homeopatka. Pekné dobré ráno. Dobré ránko. Príjemné dobré ráno. Dobré Pani ráno. Golská, tak ako môže pomôcť vôbec homeopatia pri tomto probléme, pri tejto chorobe, dá sa povedať? Lebo je choroba, povedzme Je to choroba? Anorexia, bulimia je dosť vážna choroba, dosť vážny problém. Ja myslím, že veľmi vážny. To je zo všetkých problémov mentálnych jeden z tých najťažších, ktorý vôbec môžeme ovplyvňovať. Jednoznačne sa to dá. Samozrejme, treba brať do úvahy zase príčinu toho ochorenia, na jaký podnet to vzniklo. Väčšinou to bývajú dievčatá, ktoré veľmi silne vyzdvihujú práve ten model takej štíhlej línie a kult tela a chcú byť in, bez ohľadu na to, či je to zdraviu prospešné alebo nie. Nakoniec sú tak preženú, že prestanú absolútne príjmať potravu z obavy, aby náhodou nepribrali, až panickej obavy o to, aby neboli obézne. Čiže tam už vzniká taká mentálna väzba, z ktorej ťažko dá sa vybrnúť, pretože to je taký model správania, ktorý oni príjmu a je veľmi nebezpečný, pretože naozaj vedie k úmrtiam. Čiže doslova k vyhľadovaniu. Organizmu. A akú úlohu tu teda zohráva homeopatia? Ako vy dokážete s homeopatiou pomôcť takýmto pacientkám? V prvom rade treba povedať, že 90% takýchto pacientov, alebo respektíve väčšina sú to ženy, pôvod tej choroby je v genetických vlohách. To je jednoznačne zistené empiricky. Ja sama mám s tým veľmi veľké skúsenosti. Doniesieme si predispozíciu takúto danosť. Sú to ľudia, ktorí sú viac citliví než obyčajní bežní ľudia a v podstate tak emočne veľmi citlivo reagujú aj na rôzne podnety. Napríklad viem povedať jeden taký prípad z mojej praxe, kde dievčina v stave, kedy tá puberta je a adolescencia, vtedy to najčastejšie prepadajú tejto chorobe. Táto dievčina troštička pribrala a otec jej povedal, že máš hubu vypasenú jak masársky pes. Doslova toto ju tak zablokovalo, že prestala jesť, až sa tak vyhľadovala, že prišla v tom hroznom stave ku mne, pretože nepomohli ani tie rôzne iné terapie. Je tu možné pomôcť práve tým, že by bolo dobre dostať ju z tej sociálnej skupiny, kde sa nachádza, kde je vlastne ona perzekvovaná, alebo teda samozrejme podať tú terapiu, kde postupujeme tým, že odstránime tu jej predispozíciu, pretože jej bola precitlivá, druhý by to poslal jedným uchom dnu, druhým von, alebo respektíve pomáhame harmonizovať tú psychiku a dostať ju z takého vystrašenia, z toho modelu správania, pretože nejaký strach, nejaká špatná správa, veľmi veľký smútok vedia tak narušiť psychiku človeka, že si to vieme niesť aj celý život. Takže viete jednoznačne nastaviť tú liečbu. Hovorili ste, že teda podporujete najmä tú psychickú stránku, lebo ide evidentne o psychický blok, zablokovanie, o psychický problém. Áno, to je úlohou klasického homeopata. Tento prívlastok to klasicky musím zdôrazniť, pretože homeopatia dneska sa používa aj na riešenie dôsledku. Tak. To znamená len tej anorexie ako choroby, kdežto klasický homeopat sa pýta, prečo vznikla tá choroba. Klasický homeopat je detektív na poli medicíny, ktorý pátra, dokým nevypátra tú príčinu, ktorá spôsobila nemoc. A vravím, väčšinou to býva treba podať niečo na tú genetickú záčasť, na to znečistenie, ktoré sme si doniesli sem, tie danosti a vlohy. Ono sa to zakoreňuje už úplne v rannom detstve a vlastne to zvykne vyrásť doslova v čase, keď sú hormonálne zmeny. Lebo ten organizmus je vtedy viac zaťažený a pri hormonálnych zmenách skutočne tie psychické zmeny nastávajú veľké. Človek nevie niekedy tie výkyvy ustrážiť a býva dosť atakovaný zvonku, vonkajšími problémami, vnemi, spoločenskými skupinami, ktoré tieto veci pretraktujú a dávajú do pozornosti. No a títo ľudia citliví podliehajú. Čiže my im naozaj veľmi účinne pomáhame liekom, kde tá príčina sa odstráni, oni sa doslova vymania z takého svojho zaciklenia zo vzorca chovania. Čo je podstatné povedať, je to veľmi náročné liečenie, vyžaduje to veľmi erudovaného homeopata, ktorý musí jednoznačne
veľmi pracovať, až použiť takú homeopatickú ekvilibristiku, aby tomuto človeku pomohol. Ďakujeme veľmi pekne.